piatok 18. júna 2021 sa v areáli zámku uskutočnilo odovzdávanie ocenení osobnosti mesta Holíč. Uskutočnilo sa tak v rámci slávnostného mestského zastupiteľstva. Pozvanie prijal poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a poslanec mestského zastupiteľstva v Holíči, poslanec Trnavského samosprávneho kraja, poslanci mestského zastupiteľstva, starostovia a primátori okolitých obcí, zástupcovia štátnych inštitúcií a predstavitelia cirkvi. Ocenených bolo 6 jednotlivcov a 1 kolektív. Návrhy boli schválené poslancami mestského zastupiteľstva. Vážení ctení hostia, pán primátor, predstavujem vám pána docenta Ivana Galamboša. Za miestny spolok Slovenského červeného kríža v Holíči pani Janu Filipkovú, pani doktorku Kosorúovú, pani doktorku Palkovičovú, pána doktora Ivana Eduarda Hnáta, pána Františka Rajeca a pána inžiniera Mariana Honzu. V tejto chvíli si predstavíme našich ocenených. Čestné občianstvo mesta Holíč bude udelené docentovi Ivanovi Galambošovi. Docent Ivan Galamboš. Rodák z Holíča patrí k najvýznamnejším súčasným slovenským reštaurátorom. Študoval na Priemyselnej škole grafickej v Prahe odbor konzervovanie písomných a knižných pamiatok. Po skončení štúdia nastúpil ako reštaurátor v štátnom ústrednom archíve v Bratislave, dnes je to Slovenský národný archív, kde pôsobí ako reštaurátor na oddelení ochrany archívnych dokumentov dodnes. Pod názvom z reštaurátorskej tvorby Ivana Galamboša sa konala v roku 2017 v Mestskom múzeu a galerii v Holíči výstava tohto významného reštaurátora, ktorá prezentovala prierez jeho dlhoročnej tvorby. Želám do budúcnosti veľa síl, pracovného entuziazmu a chuti do života. Nech sa páči. Moje pocity sú také, že je to vážny záväzok. Že je to záväzok, aby sa mi podarilo dokončiť to dielo, ktoré som začal. A postupne ono ako keby narastalo na vážnosti. Ten začiatok bol taký, že to bola výzva. Bola to výzva v zmysle, že to bol náročný projekt. Oveľa väčší ako vôbec v našej krajine sme, proste je svojím spôsobom unikátny, taký žiaden iný sa nenachádza. A to uvedomenie si tej náročnosti, to prichádzalo s tými skúsenosťami, ktoré som získaval jedno za druhou, keď som začal reštaurovať tie tapety. Teraz už robím 7, dokopy je ich 12. A pri tej 7. už pomaličky si uvedomujem tú vážnosť, že mám čo robiť, aby som naplnil nielen tie pocity, ale aby som to zvládol. Ďalšia cena mesta Holíč bude udelená miestnemu spolku Slovenského červeného kríža. Miestny spolok, vtedy ešte Československého červeného kríža v Holíči, bol založený v roku 1958. Od začiatku svojho vzniku sa zameriaval na činnosť zdravotných hliadok, dorast, zdravotné krúžky v základných školách, na spoluprácu s lekármi, lekárske prednášky zamerané na prevenciu proti rôznym ochoreniam, zúčastňoval sa brigád pri zveľaďovaní mesta a organizoval dobrovoľné odbery krvi. Od roku 1999 je činnosť miestneho spolku zameraná prevažne na darcovstvo krvi. V spolupráci s hematologicko-transfuziologickým oddelením nemocnice v Skalici organizujú 4-krát ročne spoločné odbery. Miestny spolok v Holíči zastrešuje 100 členov a v zozname eviduje 370 darcov krvi, z ktorých boli mnohí ocenení Janského plaketou. Vážená pani Filipková, myslím si, že môžem povedať pani Jana. No. Dovolte, aby som vám v mene všetkých poslancov a všetkých občanov poďakoval vám ako vedúcej a všetkým členom Červeného kríža za tú ozaj šlachetnú dobrovoľníckú činnosť a osobne vám za to,
že ich dávate dohromady a že stále ich držíte v tom vysokom počte, ktorý je najvyšší v okrese Skaly. Ešte raz vám pekne. Som rada, že ste tak medzi sebou, lebo moji prví žiaci už majú 70 rokov a už sa k nám prihlásili z Unína, z Kopčian, z Brodského, ešte kto odkiaľ sú tu. Máme tu veľa z tých dedín. A reku, prečo chodia za mnou? Že však my sa poznáme. A som rada. Ďalším ocenením je cena primátora mesta Holíč, ktorú si o chvíľu preberie pani doktorka Marta Kosorúová. Doktorka Marta Kosorúová vyštudovala Lekársku fakultu Univerzity Komenského v Bratislave. Po ukončení štúdia nastúpila ako lekár-absolvent do nemocnice s poliklinikou Skalica na viaceré oddelenia. V roku 1965 nastúpila na detsko-dojčenské oddelenie a v máji 1968 sa stala zástupcom prednostu tohto oddelenia s dvomi atestáciami z pediatrie. Svoje vedomosti si stále prehlbovala účasťou na rôznych odborných seminároch a konferenciách. Od roku 1968 pôsobila aj ako pedagóg na Strednej zdravotníckej škole v Skalici. Od roku 2006 zastávala funkciu primárky detsko-dojčenského oddelenia nemocnice s poliklinikou Skalica. Vážená pani doktorka Kosoru, som rád, že vás tu vidím. Som rád, že ste stále v dobrej kondícii a že keď treba, takže je vždy na vás spoľahnutie. A želám vám do tej blízkej budúcnosti veľa zdravia, chuti do života. A ste stále obklopení spokojnými, vyliečenými pacientami. Všetko ďakujem, pán primátor. Ďakujem všetkým. Veľmi pekne ďakujem mestu Holíč, že ma navrhlo na ocenenie, i keď pravda som originál Holíčanka, to tam spomeniem, ktorá sa nikde nesťahovala, je v Holíči, snažila som sa aj Holíčanom pomáhať. Ďakujem mestu, všetkým Holíčanom za to ocenenie, veľmi si to vážim a je mi to cťou. Ešte raz ďakujem. Ďalšou našou dnešnou ocenenou je pani doktorka Anna Palkovičová. Doktorka Anna Palkovičová vyštudovala Lekársku fakultu Univerzity Komenského v Bratislave. Po úspešnom absolvovaní vysokoškolského štúdia nastúpila v roku 1971 na detské oddelenie v nemocnici s poliklinikou v Levoči. Počas tohto pôsobenia úspešne dokončila odbornú prípravu prvou atestáciou v odbore pediatrie v roku 1975, kedy sa aj presťahovala do Holíča a ako detská lekárka začala svoju prax v neďalekej obci Unín. Od roku 1977 až do súčasnosti pracuje pani doktorka Palkovičová ako detský lekár v Holíči. Aj napriek dôchodkovému veku má stále dosť síl a optimizmu a svojej práci pediatra sa venuje s plným nasadením. Ďakujem za vašu vyše polstoročnú prácu a želám, že keď už aj človek ostane doma, že keď vás budú potrebovať na tom zdravotnom svedecku, že vždy rád prídete. A hlavne som rád, že sme spoločne zvládli neľahkú rekonstrukciu toho zdravotného strediska. Zavriem oči a pamätám si, ako sme sa dávali a riešili tú logiku. Takže želám do tej druhej polstoročnice veľa zdravia, chuti. Tak ako som povedal pani kolegyne našej kostoru, veľa vyliečených pokojne. Vydržať v takej práci, to chce hodne teda lásky k deťom, lebo ináč by sa to pracovať sa nedalo. Tak si myslím, že aj títo mladší by mali viac dbať na to, aby to nebolo ich povolanie, ale poslanie. Nakoniec by som chcela všetkým poďakovať, ktorí mňa navrhli na toto ocenenie, aj mestu, aj svojim pacientom, že boli so mnou takí trpezliví. Ďalším ocenením, ktorý si prevezme cenu primátora mesta, je pán doktor Ivan Eduard Hnát. Doktor Ivan Eduard Hnát. Pán Ivan Eduard Hnát, básnik, autor učebníc a odborných textov, pedagóg, sa narodil v Brodskom. Študoval na gymnáziu v Holíči, kde aj maturoval. Absolvoval aprobáciu matematika-chémia na Fakulte prírodných vied Vysokej školy pedagogickej v Bratislave.
Pôsobil ako stredoškolský profesor i odborný asistent, externista na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce Svätej Alžbety v Skalici, tiež ako externý metodik pre vyučovanie chémie na gymnáziách na Metodickom centre v Bratislave. Počas svojej bohatej pedagogickej praxe sa venoval predovšetkým nadanej a talentovanej mládeži v oblasti chémie. Inicioval vydávanie a zostavoval metodický občasník Vyučujeme chémiu, stál pri zrode časopisu Chemické rozhľady a patrí k zakladajúcim členom jeho redakčnej rady. Okrem písania a publikovania odbornej literatúry píše aj poéziu. Jeho dielami sú knihy poézie s názvom Čakanie na deviatú vlnu, En passant, Neúplný tretí tucet a Veršoštepy. Ivan Eduard Hnát je nositeľom mnohých ocenení, medzi inými napríklad Veľkej medaily svätého Gorazda i ceny Dionýza Ilkoviča. Je členom klubu autorov a priateľov literatúry v Holíči a Spolku slovenských spisovateľov. Vždy som si vážil toho študenta a snažil som sa nájsť v ňom tie dobré vlastnosti a na tých to vystavať tak, aby ten študent dosiahol aj výsledky alebo úspechy, na ktoré mal a možno to niekedy aj netušil. Takže to si myslím, že sa mi v mnohých prípadoch podarilo. Naša činnosť v rámci klubu autorov a priateľov literatúry sa nedala komať bez pomoci podpory mesta, a za čo sme veľmi vďační, a ja osobne, pretože cítili sme, že máme kohosi nejakú záštitu za sebou. A to si myslím, že je veľmi dôležité pre činnosť a som za to vďačný. Ďalším oceneným je pán František Rajec. František Rajec. Narodil sa v Bratislave, kde prežil svoju mladosť. Od roku 1975 žije v Holíči. Literárne začal tvoriť až koncom 20. storočia. Predtým uverejnil zo pár článkov v rôznych časopisoch a denníkoch. Vo svojich dielach sa zameriava na humor, ale nevyhýba sa ani vážnej téme, kde píše o ľudskom utrpení, zločine, ale aj o láske a priateľstve medzi ľuďmi. Píše prozaické diela vychádzajúce zo života. Či ide o humor, drámu alebo detektívku. V roku 2005 vydal svoju prvotinu. Humorne ladenú poviedkovú knihu Vtedy na záhori alebo Tá fľaša mení situáciu. Neskôr prišli na svet mnohé ďalšie knihy, napríklad Podraz po slovensky, román Matkin medailón a zatiaľ posledná s názvom René, Richard, Ja a Rudolf. Fero Rajec, pod týmto menom ho poznajú všetci Holičania, napísal doteraz 13 kníh. Ako sám uvádza, od jesene do jary literárne tvorí a od jary do jesene ho baví práca v záhrade. V roku 2010 bol autor ocenený pamätnou medailou predsedu Trnavského samosprávneho kraja za prínos v oblasti umeleckej tvorby. Veľa invencie toho literárneho kumštu a hlavne zdravie. A keď tá invencia by niekedy nebola, tak myslím si, že v tej veľkej záhrade ju vždy nájdeš. Ďakujem. Pri tejto príležitosti by som chcel aj veľmi poďakovať vedeniu mesta Holíč, mnohým priateľom známym, ktorí ma podporovali v literárnom snažení. A jak morálne, tak aj občas aj finančne, a aby mi prispeli k vydaniu tých kníh, pretože ono to bolo celkom dosť zložité. Ja by som teda ešte raz všetkým ľuďom dobrej vôli poďakoval. Posledným našim dnešným oceneným je pán Marian Honza. Inžinier Marian Honza, kandidát vied. Pán Marian Honza sa počas svojej dlhoročnej práce venoval výchove mladých poľovníkov a ochráncov prírody na stredných a základných školách ako pedagóg, lektor v meste a v okrese Skalica. Ako predseda obvodnej poľovníckej komory sa zaslúžil o organizovanie každoročnej chovateľskej prehliadky trofejí, ktorá sa koná v priestoroch Holíčského zámku a tým aj o propagáciu poľovníctva v meste Holíč a na Slovensku. Bol hlavným organizátorom troch významných medzinárodných kynologických podujatí, ktoré sa konali v minulých rokoch v okrese Skalica i v našom meste. Je zakladateľom športovej súťaže v brokovej streľbe na asfaltové terče o pohár primátora mesta,
ktorá má pod jeho vedením už 30-ročnú tradíciu. Svojou významnou činnosťou a mimoriadnymi zásluhami prispel k rozvoju slovenského poľovníctva, ochrane prírody a životného prostredia, ako aj pri ostatných činnostiach súvisiacich s poľovníctvom doma alebo v zahraničí. Za uvedenú dlhoročnú aktívnu činnosť mu Slovenský poľovnícky zväz udelil všetky stupne vyznamenania. Vážený pán Honza, Marian, priateľ, dovol, aby som ti odovzdal toto ocenenie. Poďakoval za tvoju dlhoročnú činnosť, aktívnu činnosť nielen v pozícii poslanca mestského zastupiteľstva, ale aj ako poľovníkovi, ochrancovi prírody a hlavne to poľovníctvo nie je len o tom lovení, ale o tej starostlivosti o prírodu, o zver. Takže aby ti tá chuť tej starostlivosti o tú prírodu a zver vydržala, no aj napriek tomu, že už má šediny, aby ti vydržala aj dobrá mužka. Ďakujem veľmi pekne. Je treba urobiť v rámci poľovníctva. Hlavne teda osvetu, propagovať to poľovníctvo a mať vždy na zreteli, že tá zver potrebuje krásne životné prostredie a to musíme zachovať aj pre naše budúce generácie. Tak záverom by som chcel poďakovať hlavne mojej rodine, pretože to sú dlhé roky, ktoré museli určitým spôsobom so mnou stráviť. A hlavne teda manželka, ktorá bola tolerantná a vždy pristupovala k tomu určitým pochopením, pretože to chce veľa času a to je najpodstatnejšie, pretože musí mať človek aj dobré zázemie v rodine. Chcel by som poďakovať vedeniu mesta, pánovi primátorovi a poslancom mestského zastupiteľstva, že sa mi dostalo ocenenie mojej dlhoročnej práce v rámci tejto prospešnej činnosti. Čo dodať na záver? Snáď len želanie, aby sme sa takto stretávali častejšie pri takýchto slávnostných chvíľach a aby sme boli hrdí na občanov, ktorí sa zapisujú do tých pomyselných holíckych dejín a mali sme takýchto príležitostí čo najviac. Ďakujem vám pekne a prajem vám ešte príjemný zvyšok večera. Tak ako každý rok aj dnes bolo slávnostné zastupiteľstvo, vždy bývalo takým predvojom pred tereziánskymi slávnosťami. Som smutný a neteší ma, že sme ich nemohli tento rok konať, že sa nemohli konať. Bohužiaľ, tie opatrenia, ktoré sú, stále sú relatívne prítvrdé a z tých dôvodov je iba to slávnostné zastupiteľstvo. Vyskúšali sme tú vonkajšiu atmosféru. Myslím si, že počasie nám prialo, takže aj to zastupiteľstvo sa konalo ozaj v dobrých priestoroch a hlavne za dobrých podmienok. A pre mňa je dôležité, že všetci tí účastníci toho zastupiteľstva, včetne tých laureátov, boli oslobodení od tých rúšok, lebo teda to vonkajšie prostredie nám umožňuje byť v tomto móde. K laureátom iba toľko. Každý jeden, ktorý to ocenenie dostal na základe uznesenia zastupiteľstva mesta Holíč, si ho zaslúži. Každý jeden má popísaný, pomyslný ten rodný list a je za ním vidieť veľké penzum práce. To na tých ľuďoch si vážim. A som presvedčený, že aj tí budúci laureáti v roku 2022 budú správni nositelia tých ocenení a Holíčania na nich môžu byť určite hrdí. Po slávnostnom ocenení sa všetci presunuli do Kongresovo-osvetového centra na menšie občerstvenie.